Zdravím vás, v tomto videu vám chcem predstaviť taktické nohavice Smok od výrobcu MFH. Ako som spomínal, jedná sa o taktické nohavice, strih je voľný, široký, aby sa v nich dalo veľmi dobre pohybovať, naozaj to nie je problém. Materiál je 65 polyester, 35 bavlna, je tu úprava ripstop, aby niečo ten materiál aj vydržal. Nohavice majú zvýšený pás a zaujímavý spôsob zapínania. Čo sa týka zapínania, nohavice sa nezapínajú klasickým gombikom alebo niečím podobným, ale vlastne na tejto strane aj na druhej strane máte takýto suchý zips plus tento popruhový pás, s ktorým si vlastne perfektne prispôsobíte pás na svoju postavu. Utiahnete. Určite to vydrží viac ako nejaké gombičkové zapínanie, hlavne v tých akciách, keď airsofťak alebo paintballista má na sebe niečo navešané. Rasporok je na zips, to je hlavne pre chlapov v prípade, keď príroda volá. Vrecká sú priestranné, hlboké, kapsy takisto veľké, po stranách zapínané na tieto anglické gombíky. Hej. Kapsy sú ešte aj vzadu. A čo sa týka zosílených prvkov, tie sú z kordúry. Preto možno trošku odlišný odtieň materiálu, ale kordúra je na kolenách. A tieto kolenné prvky na kolenách ešte ukrývajú. Môžu ukrývať teda chrániče. Chrániče sú vyberateľné. Hej, takto to tam vložíte. Ja som si to vybral, mne to takto lepšie vyhovuje. Takisto tie zosilené prvky, alebo zosilený prvok z kordúry je aj v sede. Hej. Čiže môžete sa plaziť, ísť po kolenách, môžete sa šmykať po zabradli. Čo sa týka spodku nohavíc, je tu šnúra, s ktorou si to takto prispôsobíte, ako som si to prispôsobil ja. Šnúra sa dá potom jednoducho skryť. Hej. Po jej rozšnurovaní môžete nohavice rýchlo vyzliecť alebo obliecť vďaka tomuto zipsu. Hej. Potom sa ten spodok naozaj veľmi roztiahne. Môžete mať obuté aj kanavy a v pohode to oblečiete. Čo sa týka využitia, použitia týchto nohavíc, ako som spomínal, prioritne sú určené na taktické využitie pre airsofťakov, pre paintballistov alebo pre niekoho, kto má naozaj rád voľné veci. V e-shope ich máme vo viacerých farebných variantách. Veľkostná škála je od S-ka až po 2 alebo 3 XL-ko. Čo sa týka nastavenia veľkosti toho pásu, ja poviem, ako to sedí na postave mne. Mám teraz na sebe L-ko, lebo mi to viacej vyhovuje, čo sa týka sedu. V pohode na seba oblečiem aj M-ko. Ale vďaka tomuto nastaveniu, ktoré som popisoval na začiatku, si dokážete ten pás prispôsobiť o viac ako 10 cm. Hore-dole. Hej, čiže kto má rád ozaj voľné veci, môže si zobrať aj nohavice o veľkosť väčšie, ako bežne nosí. To by bolo k týmto nohaviciam všetko. Ďakujem, majte sa.